Vítam vás u nového videa. No, dneska točíme z hry Roblox. Tak sa si všimli, že sme v Robloxu. Roblox Brookhaven. No. A teď si pozrieme, ako je Roblox byť ťažkým youtuberom. No, tam uvidíte kanály, že mám skoro možno 0 odberateľov, neviem. Pred asi, neviem kedy som založil presne, ale asi pred 21. oktobra som založil kanál, no. A nahral som tam prvé video. A fakticky dlho točím videa. Tak bolo, ktoré staré, ktoré som hovoril, tak tu troška. Tu vidíte, že mám miliónový môj YouTube button. A tu si môžeme aj šedý zobrať. Tu som nevedel, že sa dá zobrať aj šedý button. Alebo len tento, dobre. Všimte, teď keď mám inventory, tak vidím zlatý golden button. A tu vidíte, že je na mojom podpise. A budem ukazovať, že mám 1 000 000 odberateľov. To bude sus. A mám ešte aj šedý, že mám 100 000. A tieto dva buttony by som možno chcel získať, keď mi pomôžete vy diváci. Že dáte tlačítko a chcem ho rozbiť úplne. A udelám jednu veľkú hardcore sérii. Keby ste chceli, tak vyše 100 000, za 100 000 odberateľov udelám hardcore a prežijem v ňom 100 000 dní. Ale to musíte dať 100 000 odberateľov. Jak hovorím, 100 000 dní. A ja natočím zo pár videí z hardcoreu. Bude to asi za 20, za 40. Neviem presne koľko videí. Video z hardcore série moje. A fakticky všetko bude točené na Bedrocku. Tak to bude ešte obtížnosť hard. A jak ste si všimli, tak teraz som ako keby za... A dúfam, že to tlačítko rozbijeme úplne. Ale aj keby sa hodili taký. Toto je zase za premium. A keď by ste chceli, tak keby ste mi dávali donaty za Robloxy, tak by som kupoval za Robloxy baraky a tak vlačo. By som si robil v hrách. A vždycky na videa. No. Tak sme Brookhaven, tu vidíte všade, to je Brookhavensko, a tak. No a ja neviem, čo mám na tomto komentovať. Na budú, dúfam, že tu zostala, ne. Tu je spacák a ešte aj v dverách je spacák, to sa mi moc nezdá. Naposledy, keď som videl ten spacák, tak mi dal volať do ban za to, že som sa mu bugnul do baráku. Ale to som aj tak nemal tento YouTube. Nebol som youtuber, tak teraz by ma mohli zobrať za 100 000, za 1 000 000 odberateľov. A fakticky to tu ide získať taký. Alebo či ne. Ono to normálne nejde získať. Tak som jediný, ktorý to mám. Lebo keď mám barák, tak môžem mať 1 000 000 odberateľov. Ja mám 1 000 000 odberateľov, neboj sa, ja mám 1 000 000 odberateľov. Energy boy. OK. Láhnem si do spacáka sleep. To bude vtipné, čujte, ja spím. A v dverách spím, to je vtipné. Ja spím na zemi, to je vtipné. Počkaj, koho by som mohol zavolať? Neprepahovač bankársky tu nie je. A už zmizla. Jak to tu svieti? Give telefón, givne mu môj telefón. Chceš YouTube button givnúť? Chceš? Chceš? Nedám ti ho, lebo mám jediný YouTube button, ahoj. Ja mám YouTube button za 100 000 milióny, ja mám 1 000 000 odberateľov. To by som chcel získať, fakticky v realite. Keby som oslavil aspoň jedného odberateľa, tak by som možno sa natešil.
keď dáte tlačítko odbieru, tak budem najšťastnejší človek na svete. Lebo mňa pre vás videa bavia robiť. Ja fakticky mám už pretočené veľa videí teraz. Mal som aj z jednej hry, ale tá sa mi odstranila, bohužiaľ. Mohli by ste mať zaujímavý content. Ale teď točím z najzaujímavejších. Nestopnem sa, ja som youtuber. Ja mám právo na všetko. Nerobím še švandu, možno nemám na všetko, ale na polovicu veci mám práva. Ako vám uísť? Vy ma nebudete stopovať. To vám nehovorím, to vám hovorím ja, youtuber Slovenska. Haha, ty ma tak ľahko nikdy nedostaneš, lebo ja sa ti vystratím z očí. Tak ma ľahko nenájdeš už. Bo ja idem do svojho youtuberského baráku. Lebo viem, že tu bydlím. Jak to viem? Aj, cúvaj, svačo. Tu mám veľa modrý barák. Ja mám tu youtuberský barák pri tomto nubackom dobrom barku. Ja nemám ani premium, si tu nemôžem kúpiť, lebo stojí vyššie. Kúpim 275 Robloxu a ja nemám ani Robloxy. No 0 a ukážeme tu vždycky build Roblox. Si. Fakticky som skoro odrbal Roblox, keby mi nesekla sa. Keby sa mi nedal recording, keby som bol na konci, tak by mi to možno prešlo, že by som získal 1000 Robloxov, aby som kúpil si tú premium, lebo premium sa mi to hodilo. YouTuber Československa. A toto mi chce asi dať ban, keď sa mi otvárajú inventory. Ja jej musím dať ban, bohužiaľ. Ja som jej musel dať ban. Prepáč. Ban máš na tento barák môj, prepáč. Nechcel som ti dávať ban, lebo som nechcel klikol. Zaklopu, zazvoním. A vyskočím dole, tak. Á, to je malá detka. Ja som si už štipol, to je. To malé decko, čo to bude s premium. Ja. Smlkaný. Jak to mohol dať? Popačte, troška som sa nehral. Ne. A fakticky ja teď môžem aj jazdiť na kolobežke. A keď mám aj zaparkované tu auto, tak niekedy môžeme na kolobežke. Juhu. Max speed 25 a teď ideme 25 km. Hop. Ja som sám zeskočil dole. Ja jezdím na kolobežke, to je štipné. A keď dáte like a odbier, keď dáme do 2 mesiacov 100 000 odbierateľov, tak budem najšťastnejší človek na svete. Prosím vás, dajte ten odbier. Budem točiť veľa videí. Každý bude mať aspoň 2 videá za deň. YouTube pozriem sa do stránky, keď mi veľa kto nenapísal. Asi nikto ma to nemá rád zatiaľ, lebo som ani moc na youtubárstve Robloxe nie som. Fakticky v realite mi dajte odbier vod. Chcem doraziť po 100 000 odbierateľov. Aj tento by som chcel získať bacen. A tento sa mi taký by sa hodil. Jedno ocenenie by som chcel mať aspoň od YouTube. Prosím. Prosím vás. Prosím, prepáčte, že furt hovorím o odbieru. Lebo mňa to nikdy som... Teď som len začal z YouTube kariérou. A keby ste mi povolili vonku... Počkaj, ja som zapomniel, že ja si ten vak môžem taky givnúť. A ja si nechcem za svoje YouTube batny to givnúť. Tak, YouTube batny sú vzácne. Hlavne v Robloxe. Získate len, keď máte tento barák. A nikdy...
Ja takto vypnem inventory. Hop. Ne, ono sa mi to seklo. Ešte, ale ja chci toto vypnúť. Haló. Tak, chci to dať preč. A sa si budem musieť resetnúť. Bohužiaľ by som musel asi dať. A inak som tu kontroloval. A fakticky nikto nepoužívajte môj nick v Robloxu. Lebo vás report nemá tak. Nikto nevyužívajte na žiadnej môj nick. Lebo vám rozbijú život. Predstavte, že to je čož ľahké. Že rozbiť život nejde. Ide. Au, ja som zdochol. To nebolo moc príjemné. Zdochol som. Au, a tam vidím mŕtvalu pre ňou. To je vtipné. Tak. Haló, nechcem sa zbaviť toho. Reset. Au. A ty tam zostaň. Ja si chytím radšej button. A tam si ho dám. Chod do prdele, chod ty do prdele, to počkej, že nedávam, ale... Nikto nezískal YouTube butny, tak ja si tu pokývnujem, tak. Dám si ten telefón, dobre, tak. A čo sme si chceli givnúť? Ale spacák som sa chcel givnúť. Viem, prečo som si ho chcel givnúť, aby som mohol prebugovať sa cez deť. Áno, to bol ten nesprávny hráč Robloxu. Bol givnú. A kto ne, nevadí. Lebo každý od vás vie, že každý, kto hraje Roblox, bol givný. Vždycky aj ostatných hrách mám dosť rýchlosť a tak. Rýchlosť cvičenia a tak. Roblox. Počkaj, ja si pozriem, čo tu máme tu. Dovi. A sa budem musieť livnúť. Čaute. Ešte nekončím video, to nebojte sa. A fakticky mojich friendov si nevšimajte. Ak chcete, tak ktorým friendom dávate. Toto je môj, ja mám John Shin, 0 followerov, keby ste mi dali followery, by som bol najradšej. A ďakujem. 45 friendov, dovi. A ak ste si všimli, tak David je môj friend a takýto sú friendy. Ale ja vám nebudem všetkých friendov. Lebo týchto, Danglesa to mám taký, ale neverím toto. Lebo to by mal fakticky teď mať nick Jongles. A volá sa stále Dangles. A to začuším, že to mal normálne. A fakticky aj tu má pod nickom Dangles, tak to by nebol by real. A nemá. Takto by som mohol hneď odstrániť, čak. Berete? Mám odstrániť, alebo že hej. Ja by som hej. A on friend. Teď mi ukazoval, ale ja už ho nemám tu. No, a čo by som vám ukázal na Robloxe? Nič. Bo fakticky. Vážení, my sme nám obnovili dáta. A moje číslo sa nepozerajte. Obnovili sme 1 giga. Číslo tu nie je doba. Lebo číslo vám nebudem ukazovať. Nebudete môjmu... Všimnite si tu YouTube. Tak by sme mohli pozrieť zo 2 shorty. Viete? Musím aktualizovať. To som čakal. Lebo som ho musel odstrániť kvôli rodičom. Na chvíľku. A nebojte sa, hneď ho spraví sa to, bude to však. YouTube potreboval update, lebo
No, chvíľku sa vám neozvu. A čakajte, nevypínajte video. Nebojte sa. A fakticky všetky videá, ktoré budete vidieť, nebudú vôbec editované, strihané. Možno bude jedno. Možno budem začať strihať troška videa, ale možno nie. Možno by som dal hodinové video, ale to si typnem, že to by ste asi nekúkali. No uvidíme. No ahojte. No, už som ani nemusel. A chvíľku sa pozrieme na video. A možno natočím mega prank na mačku. Lebo mám jednu mačku. Mega prank. A čakajte. Sme aktívni? Áno. Tak otvoríme. Čo sa teď bude diať. Otvárame normálny YouTube. Tak toto chcem si pozrieť. To som nevidel troška, a inak napíšte do komentárov po toto video. Moja nová graffiti kolekcia je už v predpredaji. Moonerch.sk. Yo! Čaute ľudia, moje meno je Moon a ja vás vítam u môjho nového videjka. Rád by som toto video chcel začať tým, že ohlasím výhercu tejto mojej podpísanej figurky. Kto nevie, o čo išlo, vydal som animáciu a povedal som, že kto urobí najkrajší edit použitím scénok z tej animácie, tak vyhrá aj túto figurku. Takže tým by som chcel povedať, že túto figurku vyhráva Samik ETV, pretože on alebo ona, neviem, či to je dievča alebo chlapec, tých editov urobilo vážne veľmi veľa a boli tie edity veľmi dobré. Akože veľmi to tam sedelo, aj hudbovo, aj atmosférovo, aj efektovo. Proste sa mi to hrozne páčilo a zároveň je to moja fanpage, takže Samik ETV, veľmi ti gratulujem, vyhrávaš túto figurku. Budem ti za chvíľu písať na Instagram, aby som ti to vedel poslať. No každopádne ľudia, dneska sa budeme pozerať na moje animácie a budeme v nich hľadať chyby. Animácie už robím niečo cez 4 roky, možno 5 rokov. Kreslím celý život, dá sa povedať. Keď som bol tínedžer, no tak som na chvíľu prestal, ale tak 4 alebo 5 rokov dozadu som začal animovať a tie moje animácie sa vážne evolvovali vo veľkom slova zmysle. To znamená, že na tých prvých animáciách je vážne vidno kopu vecí, ktoré sú iné od mojich nových animácií. Každopádne o tomto nápade som vám povedal na streame a jeden Degeš z mojich fanúšikov napísal, že no to když budeš reagovať na každú jednu chybu v tvojej animácii, tak video bude mať 100 hodín. Pravda. Asi to je ten 24-hodinový špeciál, čo plánoval. Kámo, vy ste idioti. Ja nenávidím. Čo keby ste si vy také niečo skúsili naanimovať? Ako what about this? Schválne, skúste si niečo naanimovať, niečo, čo má takých minimálne 20-30 minút a čo má nejaké základné pohyby a vyfarbenie a tak ďalej. A dajte to na YouTube a dajte na tom tak minimálne 1 000 000 zhľadnutí. Čo mám na to povedať, more? Tipka ale zrušili Ratio, takže aspoň že tak. No každopádne ľudia, tu mám takto moju sériu videí, kde mám všetky moje animácie. Tento zoznam videí vám tu takto hore dám, takto tu hore vám dám kartičku, kde si to môžete všimnúť. Moja prvá animácia bola Draw My Life, čo bola moja úplne first of all animácia, čo bol taký experiment. Ja som potom samozrejme neplánoval robiť viac animácií. Jediný dôvod, prečo som tomu pokračoval, je to, že ma to začalo baviť, lebo ma to akýby flashbacklo do detstva, kedy som kreslil a vám sa to páčilo. Takže na to som urobil Draw My Day animáciu, kde som hovoril o mojom každodennom dni. Tieto animácie som každopádne už tak 2 roky minimálne nevidel, jo. Ja už si ani poriadne nepamätám, čo tam je úprimne. Ale hneď potom som vydal animáciu o tom, že ako som chodil na husle. Potom je veľmi populárna animácia z mojej autoškole, ktorú majorita z vás akože pozná, hlavne starší diváci, ktorí sa zaujímala autoškola alebo ktorí mali autoškolu, tak sa na toto presne video pozreli. Potom tu mám moje najhoršie vianočné spomienky, to je taký akože mid animácia, si myslím, tak sa na to pozrieme. Potom som vydal video o mojom vzťahu na diaľku, čo je bez pochyby jedna z mojich najlepších animácií. To je o tom, že ako som sa spoznal s Nubličkou a akurát vtedy bola karanténa a každý vtedy hovoril, aby som holku odhalil. Reálne moje komentáre vtedy o ničom inom neboli, len o tom, aby som odhalil priateľku. Takže keď som dropol toto video, tuším, to malo nejakých 400 000 zhliadnutí proste zo začiatku, čo je extrém. Nikdy žiadna animácia neprekonala proste tento vzťah na diaľku. Ale zase bola vtedy karanténa, každý bol doma, každý bol zvedavý na moju holku, každé to dávalo zmysel. A potom som vydal video Lekársky zákrok, ktorý mi zmenil celý život, to je o račkovaní. Potom dovolenka v Dubaji, bez pochyby asi najobľúbenejšia animácia vás všetkých. A teraz táto najnovšia animácia, romantická dovolenka zastala peklom. To je najviac recent, to asi teraz všetci poznáte. Jo. Som prišiel o letné prázdniny, počúvajte ma, cez túto animáciu. 2 mesiace som ju robil. Takže to bude sranda. No a dneska si každú jednu z týchto animácií pustím a v rýchlosti vám poviem, že čo by som instantne na týchto animáciách zmenil.
Takže môžeme sa vrhnúť hneď na prvú animáciu, čo je Draw My Life. Toto bola moja prvá animácia ever a kreslil som myškou, takže v podstate 17 minút animácie, všetko je, čo tu vidíte, no tak je proste nakreslené myškou, pretože som nemal ani grafický tablet, ani nič. A actually ja musím vážne povedať, že toto je veľmi premakaná animácia na to, že bola moja úplne prvá. Lebo zároveň som si myslel, že to bude moja jediná animácia v živote, takže som si povedal, že wow, no tak potrebujem ako vážne na tom popracovať. Ale už len teraz tu vidím hneď prvé základné chyby, hlavne v kreslení, pretože s postavičkami som vtedy ešte len experimentoval. Ja som nevedel, že akým spôsobom budem kresliť postavičky, ale už len teraz vidím, že proste chyba mi tu proste krk nejako prvé, lebo väčšinou keď kreslím postavičku, toto je proste postavička, no tak stále je ako prvý krk, tu som sa na krk úplne vykašľal a potom automaticky sú ramena, až potom proste ďalej idú ruky, hej, a tak ďalej. Asi takto nejak, jo. No a v tomto prípade som proste išiel rovno do ramien, proste tu nebol žiadny krk a potom vyzerali tie postavičky veľmi tučné. Ale ako pozrite sa, z tohoto hľadiska tá postavička je dieťa, jo, to ako som vážne, že malý kido. Videl som, že niektoré napríklad animačné prvky som tu absolútne nedodržiaval, dajme tomu tu v tomto prípade by som tú postavičku nakreslil úplne inač výzorovo, ale ja si myslím, že to sú všetko len skúsenosti, ktoré som keby nazbieral za posledné roky a toto vážne je vidno, že proste to bolo kreslené myškou, proste nemalo to žiadnu hĺbku. Ale vec, čo mi veľmi uľahčovala táto animácia, je tá, že som nemusel animovať ústa, jo, počas toho, ako som rozprával. To znamená, že som ušetril polovicu celého času, pretože vážne animácia úst tvorí veľmi otravnú časť animácie, pretože vy v podstate musíte animovať akože hlavu a do toho máte proste buď akože sikavky, alebo buď máte otvorené ústa ako takto, väčšinou tam je ešte jazyk, ktorý ešte musím samostatne vyfarbovať a potom je o alebo samohlásky, že o, u a tak ďalej. Takže ja v podstate používam iba tieto tri štýly úst, ktoré sa potom na základe mojej mluvy do iných variácií pospájajú, keď to striam. Tu som toto vôbec nemusel robiť, pretože jednak som nevedel, jak sa to robí a jednak mi to prišlo veľmi nepotrebné, keďže to bola moja prvá animácia a hlavne išlo o ten príbeh, než o to animovanie. Ale keď sa na to pozerám, tak proste táto animácia nebola vôbec taká zlá. Proste keď sa na to pozerám, proste nakreslil som zem, nakreslil som proste moju postavičku, ktorá je proste tu. Potom som tam nakreslil proste ten sunburst, ktorý bol proste šedý a za to proste to pozadie do toho ešte tých ľudí, ako nie je to vôbec zlé ako kompozícia. Tejto animácie ma až prekvapuje na to, že to bola moja prvá animácia, lebo bolo to v roku 2019, čo je už nejaká doba, proste asi napríklad už nepamätám na to, ako som to kreslil. Ale mimo toho si tu nevšímam proste žiadne iné veci, na ktoré by som mal akože mať nejaký názor. Akože samozrejme tie krky, to je proste hlavná vec, proste ktorá nie je atraktívna, proste postavičky musia byť atraktívne na to, aby si sa na nich proste vedel pozerať, aby ti proste tu vyzerám ako keby som bol proste takto skrčený celý čas. Len kvôli tomu, že mám proste že nemám krk. To znamená, že automaticky proste by som mal byť proste uvoľnený a nejak takto, jo. Dajme tomu, jo. Teraz to kreslím hrozne narýchlo, ale chápete, čo si poviem. Samozrejme to, že akým zvláštnym spôsobom som proste kreslil nohy, proste som ešte vôbec nevedel, že ako kresliť beh, čo je každopádne veľmi ťažké pre začiatočníkov. Proste beh môže byť naanimovaný minimálne 4 framami a ja som to použil 3, takže potom to vážne vyzeralo úplne divne. Nevedel som, že aká noha kde nasleduje. Táto animácia po vydaní schytala extrémny úspech. Za prvých 24 hodín získalo toto video 160 000 zhliadnutí, čo na tú dobu bolo astronomické číslo proste pre mňa. Takže som bol za toto extrémne vďačný a to ma namotivovalo potom ísť ešte ďalej. Urobiť to ešte viac. A hlavne tí odberateľe, proste 1000 odberateľov za deň len vďaka tomuto videu. Každopádne toto je moja druhá animácia, čo je každodenný život youtubera, takže Draw My Day, predtým som mal Draw My Life a toto je Draw My Day. Actually si všímam, že veľmi veľa vecí som sa snažil robiť do toho animovaného štýlu, že dajme tomu čokoľvek som takto dával na proste ten papier, hej, scrapped papier. Do toho som sa tu ešte vyhral proste s tými tieňami a tak ďalej, proste dával som tam miniatúry a všetko. To sa mi na tejto animácii páči. No tým, že to bola moja druhá animácia, ktorá bola podstatne ťažšia, lebo som tam snažil dať akože viac akcie, keďže to je animácia, lebo v tom Draw My Life to bolo také, že sa to skladalo len z tých takých maličkých snímkov, tak tu som reálne chcel aj zapojiť nejakú akciu. A robil som túto animáciu podstatne dlhšie ako tu predtým. Takže napríklad tu som proste už normálne animoval, jo, to som mal reálne asi 7 frameov, kde som proste urobil otočku a proste buchol som do budíka. Ale ten čas strávený na týchto akčných scénkach sa mi potom vypomstil pri iných scénkach, kde som reálne nekreslil, dajme tomu vôbec pozadie, jo, dajme tomu. Jo, presne napríklad táto scéna, pozrite sa na to, ako je proste tu vpredu všetko nakreslené a vyfarbené a proste tu vzadu je nejaká neidentifikovateľná priesvitná proste osoba. A za tým je proste pozadie, ktoré by som ja mal aj keby používal len vtedy, keď moja postavička komentuje proste ten príbeh. Jo, najhoršie na animovanie je to, že vy investujete toľko energie do nejakého obrázku, ktorý reálne preblikne na vašej obrazovke stotinu. To je na tomto úplne najhoršie a to ma extrémne baví na animovaní. Ale nič sa nedá robiť, keď chcem byť proste profesionálny YouTubeový animátor, tak proste toto musím robiť, ináč sa proste nebudem posúvať ďalej. Tu si napríklad všímam, že som pri každej jednej mojej postavičke mal proste jeden súbor mojej hlavy, ktorý som stále natiahol do Photoshopu a potom z tej hlavy som nakreslil zvyšok tela. A tu je krásne vidno, pretože dajme tomu, pozrite sa, aká je moja hlava hrubá oproti tomu vankúšu. Je to kvôli tomu, pretože tú hlavu som mal nakreslenú proste na hrozne malom štýle a potom som ju zobral, pretiahol do Photoshopu a musel som ju natiahnuť na celú scénu. To je presne dôvod, že prečo to vyzerá tak, ako to vyzerá. Preto som si potom musel urobiť niekoľko štýlov proste tých hlav, musel som si urobiť takúto hlavu, ktorá je proste malá a keď ju zväčšíš, no tak proste bude hrubá. Potom som si musel robiť trošku väčšiu hlavu a nakoniec úplne tú najväčšiu na úplne veľké
nejaké close-upy. Pretože keby som toto neurobil, tak by to non-stop bolo v takomto štýle, hej. Proste pozrite sa, aká je tu hlava úplne že tenká, ja som si to potom uvedomil. Preto som tú hlavu potom nakreslil tak, jak som to nakreslil. Pozrite sa, aká je tu hruba a tu aká je proste už tenká. Musel som si proste tú hlavu nakresliť v rozličných veľkostiach. Ja tu už proste vidíte tú akciu, ja som sa proste snažil urobiť úplne všetko možné, čo som mohol, len kvôli tomu, aby som veci dal viac do pohybu ako predtým. Samozrejme, ja som si to aj zľahčoval tým, že som najmä tomu namiesto animovania tej prírody za autom tam reálne dal akože záber, aj keď je to úplne ľahko urobiteľné tým, že si proste nakreslíte takýmto spôsobom perspektívne proste to okolie za vami, napríklad takto, hej, tunel. A čo vy potom urobíte je len to, že proste pankropom začnete ten záber tu a skončíte niekde takto, že proste urobíte taký transition. A je to úplne ľahké a nemusíte nič viac animovať. Proste stačí mať jeden záber, ktorý je ale perspektívne správne nakreslený na to, aby ste to potom opticky vedeli oddialiť a má to úplne rovnaký efekt. Je to stále amatérska práca, profesionálne sa to už robí cez 3D programy a neviem čo všetko. A ja to robím takto a proste mne to stále vychádza a proste vyzerá to dobre a nemyslím si, že to je úplne najpotrebnejšie. V môjom prípade nejak extra šaškovať s časťami videa, ktoré aj tak nie sú veľmi podstatné, ale tu som to urobil až úplne, hej, až extrémne zľahčene. Som si proste stiahol video a dal som to do pozadia. A zdá sa mi, že táto animácia akože celkovo veľmi akože dobre urobená na to, že to bola moja druhá ever. Ale ďalšia animácia, ktorá je veľmi dôležitá, je táto ohustek, pretože toto je actually prvá animácia, ktorú som robil týmto grafickým tabletom, ktorý tu mám, lebo ja to kreslím na tablet, aby som vám to vedel ukazovať. A toto je deň, kedy som tento tablet použil úplne prvýkrát v živote a enormne mi to zľahčilo život vo všetkých smeroch. Proste mal som pero, mohol som hneď kresliť, zistil som, že môžem ovládať aj hrúbku toho, ako tie postavičky vyzerajú. A hneď sa to potom aj ukázalo na tom, že ako to všetko vyzerá. Všetko vyzerá také viac kreslené. Pozrite sa. Napríklad túto tú šmuhu by som určite nevedel urobiť bez tabletu. Preto tu som proste začal v hrúbke a išiel som úplne keby do tenka. Táto kresacia aplikácia to nepovoľuje, ale Photoshop áno, takže potom mi to dovoľuje robiť rôzne hrúbky. A toto bola aj prvá animácia, kde som začal keby animovať ústa a bolo to veľmi ťažké, lebo som nevedel, že aký systém mám zvoliť. Potom som sa aj snažil vytvoriť nejaké AIčko, ktoré by mi tie ústa urobilo samo alebo vložilo samo do toho videa podľa toho, že aké sú zvukové vlny a tak ďalej. Skúšal som to urobiť cez After, ale jednak bolo veľmi ťažké trekovanie tých úst na mojich postavičkách a taktiež to nefungovalo podľa mojich predstav, takže som to urobil všetko manuálne. V tejto animácii sa ale všetko opakuje, pretože až v toľkých veciach som sa tu nezlepšil a táto sú rovnako odflaknuté proste pozadia a tak ďalej, proste je to všetko o tom istom. No zdá sa mi, že moja animácia o to školenie je o nič lepšia, pretože hoď som začal veľmi dobre, ako napríklad pozrite sa na tú ruku, hej, proste snažil som sa nejakým spôsobom viac dávať veci do pohybu tým, že proste urobím si zachytný bod na ramene a proste budem tú ruku takto hýbať. No stále som sa napríklad štval s tými tieňmi, čo sú na pozadiach a to mi zoberalo extrémne veľa času a potom som to robil aj na postavičkách. Momentálne som v takom období, kedy neanimujem nič s tieňom, proste na tiene sa úplne vyprdnem, pretože to je stále proste označovanie toho miesta, kde má byť tieň a bum, zalejem to proste tmavo. Je to hrozne veľa času, čo je úplne zbytočné. V momentálnych animáciách nemám tiene vôbec a extrémne mi to zlepšilo život. Čo už robím skôr je gradient, že proste urobím toto, vidíte, ako tu vidíte proste tú čiernu, ako to ide postupne, to robím viac ako takéto ostré tiene, ktoré tu mám. Pamätám sa, aj keď som robil túto animáciu, no tak to akurát bolo leto alebo koniec leta, áno, september a bolo mi extrémne horúco tu na takto v tejto izbe, proste tu na takto je hneď okno a tu mi proste palilo slnko. A ešte ak som nemal rukavicu, tak sa mi úplne potila ruka, ak som kreslil na tom grafickom tablete a kreslil sa mi úplne hrôzo strašne. Tak prvá vec, čo mi napadne, keď som robil túto animáciu, že proste sa mi robila úplne, ale úplne na nič, pretože sa mi proste nedarilo kresliť. Ale tak niektoré scénky sú veľmi dobre urobené, ale niektoré scénky si pamätám, že tu zase sú úplne odflaknuté. Pozrite sa na tie auta. Čakám, to auto nemá ani svetla. Pozrite sa aspoň svetla, keby som tu robil, alebo proste nejaký grill, alebo proste nejaké sklo. Proste niektoré scénky tu sú extrémne odflaknuté a ja si myslím, že tento príbeh tej autoškoly by sa na to extrémne hodil, proste aby to bolo dobre urobené. Pozrite sa, že ako idú tie čiary. Tie čiary by mali byť akoby takto, akože v rovnakej rovine, hej, proste urobiť to nejak perspektívne, ale proste ono to ide, jak sa mi zachce. Samozrejme to bolo asi hlavné sústredenie na to, aby som vyjadril to, že som bol akože v hustej premávke, lebo o tom tu vlastne hovorím. Ale aj tak, ja si myslím, že táto animácia najviac potrpela na pozadiach a na kvalite proste toho spracovania, pretože niektoré veci sa tu dali omnoho lepšie nakresliť. Napríklad táto trieda, jo. Proste mohli byť nejaké obrazy, kde sú napríklad dopravné značky, by som stiahol z Google, alebo proste nejaký vesiaci kvietok proste, ktorý by tu takto visel. Ale nie, namiesto toho proste som tu urobil extrémne veľký tieň, proste neviem z akého dôvodu a preto to má takú prázdnu atmosféru, aj keď proste ja keď si na to pamätám, tak tá trieda bola plná veci a tak ďalej. A nie je to ospravedlnenie toho, že som nevedel to nakresliť. Áno, vtedy som to možno nevedel nakresliť tak ako teraz, ale tu ide o to, že ako nad tým premýšľam, proste ako budujem tú scénu. Ja som reálne vedel zobrať moju energiu počas toho, ako som proste robil tento tieň a mohol som napríklad za reálne minútu proste tu nakresliť rýchlo proste nejaké obrazy alebo hovorím nejaké kvietky alebo slovenskú vlajku alebo proste čokoľvek, ale to už asi
úplne jedno. Alebo napríklad tu presne, tiež som použil proste pozadie, scénke, ktorú mám používať len na medzi prestávky, akože medzi tými danými úsekmi tej animácii, ale toto zase až taký veľký problém nie je. Problém bol v tom, že ja nenávidím animovanie teórie. Tu som napríklad vysvetľoval, že ako autoškola funguje a reálne som tam musel napísať text, lebo ja som nevedel, že ako teóriu naanimovať. Ja som nevedel, že ako moje vysvetľovanie dať na papier a možno som to vedel, ale proste sa mi to nechcelo kresliť. Takže som proste iba napísal na obrazovku veci, ktoré som taktiež hovoril a tak som si to uľahčil. Čo sa snažím robiť čo najmenej, keď to animujem teraz, lebo animácia je animácia a nie prezentácia v PowerPointe. A rovnaký problém bol aj v tejto animácii, najhoršie vianočné spomienky. Pretože tu som napríklad hovoril veľmi pekne proste o atmosfére a dajme tomu toto si hovoríte, že prepracované, ale to je reálne jeden statický obrázok vzadu a potom proste sneh, ktorý padá, čo je v podstate jeden záber, ktorý je iba keby ťahaný proste z hora dole. To je úplne všetko. Takže toto je akože fajn záber, vyzerá dobre. Je urobený najľahšie, ako sa dá, vyzerá dobre, čo je fajn, keď animujete. A potom som tu napríklad vysvetlila o tom, že aké sú Vianoce s úžasnou atmosférou a proste tu za normálnej okolnosti by som napríklad naanimoval to, ako tú guľu reálne akože zdvíham z tej zeme a dávam ju proste na tú druhu, že stavím snehuliaka, je to reálne vec asi na 3 alebo 4 framey, ale nie, ja som sa proste na to vypredal. To ma veľmi akoby mrzí, pretože je to vážne hrozne veľa, napríklad pozrite sa, toto je scénka, ktorú som urobil staticky, ale proste ten môj pád som reálne mohol urobiť úžasne. Proste urobil by som, ja neviem, dajme tomu 4 framey, ako by som korčuľoval, pospájal by som ich akoby spolu a potom by som 2 frameami naanimoval to, že ako padnem a proste sklznem sa potom ľade. Reálne 6 frameov, 6 obrázkov a tá scéna by bola 100% proste živšia. Ale vtedy som nevedel, že koľko frameov mi treba na čo a bal som sa, že keď to urobím zbytočne moc prepracované, tak sa mi to jednak nevyplatí a jednak prídem o hrozne veľa času, ktoré viem investovať proste do ďalších obrázkov. Možno som bol aj v časovom prese, lebo som to musel naanimovať do Vianoc. Napríklad aj v tomto prípade som chcel urobiť efekt preostrenia, ale pozrite sa, tu pekne vidíte, že proste ten Mikuláš a proste tá zem, proste to bol všetko jeden frame a potom druhý frame boli proste tieto všetky deti, hej, toto bol proste druhý frame. A ja som reálne prvý frame odostril, že proste je rozostrený a druhý zaostril. A proste nečakal som, že proste tie deti potom budú akoby levitovať na nezaostrenom obrázku. V tomto prípade ešte robím tretí frame, čo je v podstate táto zem, ktorá je akoby spojená ku tým postavičkám, aby sa tá zem odstrihnutá od toho reálneho pozadia zaostrila s tými všetkými deťmi, aby to potom nerobilo taký akože zvláštny optický jav, hej, že proste decká levitujú už v nezaostrenom prostredí. No reálna strana začína vtedy, keď sa pozrieme na animáciu Vzťah na diaľku s mojou priateľkou, čo má momentálne 2,5 milióna zhľadnutí. Hej ľudia, vy ste šalení, hej. Toto je veľmi dobrá animácia, hej. Toto je vážne asi jedna z mojich najobľúbenejších, asi tak na takom 2., 3. mieste, hej. Bije sa to s Dubajom. Samozrejme moja najobľúbenejšia animácia je teraz moja najnovšia. OK, takže prvé veci, čo ma zaražajú na tejto animácii je znova pozadia. Áno, snažil som sa tu o nejaký gradient, ale proste hrozne veľa vecí tu chýba. Ja si pamätám, že na tom internáte tu proste ešte takto bol tak stôl, ktorý som tu vedel úplne na pohodu proste pridať, alebo parapetu, alebo nejaké obrazy. Reálne už teraz ten záber vyzerá o mnoho lepšie, ale nie, proste ja som tu nakreslil hrozne narýchlo a znova som sa tu proste štval s nejakými tieňmi, ktoré vôbec neboli podstatné. Ale mám tu gradient, takže to je v pohode. Ale taktiež by tu proste nevadila nejaká krajina, proste nejaké stromy a tak ďalej. Pozrite sa už teraz, jak na to kreslil len blbou červenou farbou, tak to vyzerá o mnoho bočo, o mnoho lepšie. Nejaký vankuš by to znova akože nevadil, hej, na jednej, na druhej strane proste nejaké periny a tak ďalej. To je reálne záležitosť pár minút, ale neviem prečo som sa na to tak vykašľal. Ale pamätám sa, že v tomto období mi veľmi záležalo na tom, aby som lepšie kreslil postavičky a to, že ako sa oni hýbu, pretože niekedy proste je na animovanie určitých vecí veľmi akože ťažké. Hlavne keď sa má postava, dajme tomu, predkloniť, jak dajme tomu v tomto prípade a potom hneď zakloniť, proste tá anatómia tela proste musí byť správne nakreslená, aj keď v tomto prípade to tak veľmi nie, pretože znova, keď sa človek nakloní, tak proste musí byť proste natiahnutý, dať trochu viac ramena k sebe a to som to proste urobil takto akože zvláštne. A dobre, môžeme ísť ďalej. Ja sa pamätám, že tu ako som vysvetľoval to, že som mal kráž na základnej škole, no tak ja som tu hovoril o tom, že tá holka bola veľmi pekná. Hneď pár mesiacov na to sa mi tá spolužiačka začala extrémne páčiť. No a ja si pamätám, že predtým, ako táto postavička mala takúto vizáž, ako to teraz vidíte na obrazovke, tak túto holku som niekedy nakreslil vážne, že veľmi odporne. Napríklad takto nejak to vyzeralo. A som si hovoril, že to frasa. Ja tu hovorím o tom, že tá holka bola extrémne pekná a ja ju proste nakreslím ako proste brambor. Takže ja som si hovoril, že fuck it. Proste ja sa musím naučiť nakresliť holky tak, aby boli pekné na tom videu, aby vyzerali atraktívne, aby to vážne korešpondovalo s tým, čo hovorím. To znamená, že hneď som pridal náušnice, ofinu, dajme tomu dlhé vlasy, už som tu kreslil proste ramena, aby proste tá postavička nevyzerala úplne tenko a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme úsmev, hej, ako emoji. Takže proste na tejto scénke som sa naučil kresliť dievčatá. Pamätám si, že aj toto som kreslil hrozne dlho. A povedal som si, že keď sa chcem posúvať aj príbehovo ďalej a zároveň neskaziť ľuďom zažitok, tak toto proste potrebujem vedieť. Pamätám sa, že toto bolo obdobie samého západu slnka, hej, proste ja som vtedy stále počúval hudbu a proste stále som videl západy slnka v izbe a tak ďalej a aj keď som sa tu napríklad rozišiel ako v tejto scénke, v tomto tu holčinou, čo tu bola. A pozrite sa, akým spôsobom som tu proste nakreslil západ slnka. V tejto scénke mi reálne vtedy, ja si to doteraz pamätám, svietilo okno, frasa okno, svietilo slnko cez okno. No ale keď chcem nakresliť západ slnka a keď
takto mi svieti slnko, tak samozrejme, že tu fucking nemôže byť tieň. Tieň má byť na druhej strane, pretože tu takto je zdroj svetla, no a takto tu je tieň. A rovnako to potom vyzeralo aj s mojimi vlasmi. Proste takto tu je zdroj svetla, takže toto je najviac osvietená oblasť proste mojej hlavy. Ale nie proste, takto svietilo slnko a ja som si tu akurát dal tieň na to, kde mi svietilo slnko. Rovnako tak aj všetky farby musím dať viac do modra, pretože spektrálny opozit na farebnej palete oranžovej je samozrejme modrá, takže toto celé pozadie som mal proste dať viac do modra alebo dať tam nejaký modrý gradient a tak ďalej a tak ďalej. Proste to sú technické veci, ktoré mi vtedy nedošli, lebo všetko som sa to snažil robiť narýchlo, aby som to stihol. S tým bojujem asi úplne najviac. Ja by som tieto animácie reálne vedel urobiť o mnoho lepšie. Vy ste nevideli moje kresby, a keď mám niekoľko hodín na to, aby som nakreslil jeden jediný frame, no tak to vážne viem. Ale keď tých frameov mám more 2000 v jednej animácii a mám to stihnúť za mesiac, nemám na výber. Proste toto je môj štýl a musím proste len sa naučiť tieto veci robiť čo najrýchlejšie a čo najefektívnejšie. Svetla a tak ďalej som si potom začal uvedomovať, takže hneď som tu už potom začal pracovať proste s reálnym zdrojom svetla a tu si môžete všimnúť, že táto vec, ktorá má byť osvietená, hej, táto časť môjho ksichtu už má svetlo a tam, kde je tieň, no tak tam tieň aj má byť. A proste tu je svetlo aj na krajoch a tak ďalej, proste aj tu tak pri tom okne, vonku sú adekvátne farby, proste v tej palete tých utlmených farieb, že proste to zelená nie je asi jasná, keď je proste len východ slnka a všetky farby sú utlmené. Takže tak, toto video ma veľmi veľa naučilo. Presne akože konkrétne táto animácia. Ale tak hej, akože tie pozadia more, čo je toto? To je proste biela farba. Akože pri tu asi, ja neviem, nejaký chodník stačilo, alebo proste nejaké stromy alebo niečo, ale nie proste. Dal som tam bielu a tým som to vybavil. To má tak štve. Toto takisto, hej. Naďa mi posielala žiadosť o priateľstvo a ja som proste nakreslil telefón a potom som tam urobil toto, jo. Veľmi som spiechal vtedy, lebo som vedel, že to potrebujem stihnúť do 13. jo, pretože ja som to chcel vydať na naše výročie. 13.10. je moje výročie s Ludličkou. Toto už napríklad vyzerá o mnoho lepšie, ale taktiež by som volil určite inú farbu ako je zelená, pretože zelená tu vôbec nesedí. Ale vec, kvôli ktorej sa mi smiali fanúšikovia, ten presvitný baťoch, ktorý tu je, pozrite sa na to. Proste to mi doteraz pripomínajú, že Moon, o tom mi aj kamaráti hovoria, že hej Samo, keď robíš animáciu more, nedávaj tam presvitný baťoch. Pretože toto je tak extrémne na oko. Jak som toto mohol prehľadnúť? Reálne tento stred je hlavná vec, na ktorú sa každý sústredí a tu reálne dám fucking presvitný baťoch. Proste bro. Vec, na ktorú som sa sústredil úplne najviac celej animácii, bola samozrejme táto scéna. Hej, pozrite sa na to. Ja to musím ešte raz ukázať. Toto je najviac legendárna scéna zo všetkých mojich animácií, si myslím. Čo aj keď potom to všetkom nič nevyjde. Bojím sa toho. Čo keď je toto posledný krát, čo sa reálne vidíme? Túto animáciu som musel urobiť úplne čo najlepšiu, akurát v tejto časti, lebo bola úplne najdôležitejšia. Tak celé moje sústredenie išlo do tejto scény. Tuším, celý deň som dorobil. Len túto samotnú scénu. A proste ten vietor. Potreboval som reálne mojou amatérskou animáciou proste donútiť mojich fanúšikov, aby proste z tohto mali hustiu kožu. A potom celom build-upe. Reálne som robil 28 minút proste tento príbehový build-up až do tejto scény. Táto scéna proste musela stať za to. Takže aj prioritizovanie akože určitých častí muselo byť na správnom mieste, aby to proste všetko dávalo zmysel. No zdá sa mi, že čo sa týka všetkých nových animácií, no tak tam už som sa učil akože hrozne veľa vecí. No napríklad prvá scénka, no tak to som tiež akože niečo experimentoval s rukami. Pamätám si, že v tejto animácii som si konečne ustalil anatómiu tiel mojich postavičiek, aby už každá postavička mala normálne ramená, mala normálny krk, aby mala klasickú postavu, takže táto animácia bola už taká, že OK, už si ustalíme štýl proste mojich animálnych postavičiek, lebo niektoré už som proste načrtol aj v tom vzťahu na diaľku, aj na tom konci, kde som prechádzal akurát z mojho starého štýlu tých tenkých postavičiek bez krku na tie nové, ktoré vyzerajú normálne, a táto animácia už bola so všetkými postavičkami v tom novom štýle. Dovolenka v Dubaji, to nemusím ako nič hovoriť, trochu ma štve, že tá animácia bola tak dlhá a tie veci na animovanie boli tak zlé, že som musel reálne používať realistické fotky akože z toho prostredia, hej, v Dubaji, pretože som proste nevedel, že ako to nakresliť. Tie mrakodrapy a všetko tam je proste tak extrémne veľa liniek a proste všetko, že proste nemal som šancu. Taktiež vtedy som mal trochu psychické problémy, si pamätám, vtedy som nemal najlepšie obdobie a táto animácia mi trvala 2 mesiace na výrobu. Čo túto animáciu, romantická dovolenka, sa stala peklom, tu som urobil tuším ešte pod 2 mesiace, ale je dvakrát viac prepracovaná. Tu, ale zase mám tu jednu veľmi populárnu časť videa, ktorá je táto, proste tento tanček. Tak tu krátko nebudem. Ne. Hold you up, let's go. I want to love you. Pretty young thing. To zabil to. Ktoré je veľmi obľúbené. Hej, toľko TikTokov, čo som proste videl na ten tanec. Extrém, proste Michael Jackson, The Borec. No a čo sa týka mojej najnovšej animácie, proste táto animácia je výsledkom toho, že aké sú momentálne moje schopnosti v tom, že v akom som časovom úseku a koľko toho som za určitý čas urobiť. Takže v podstate táto animácia mala byť tréningom aj akčných scénok, aj pozadí, lebo som tu kreslil proste extrémne veľa pozadí. Toto je napríklad akčná scéna, ktorú som tu mal, ale keď sa nemýlim, tak som tu vážne mal extrémne ako premakané pozadia, ktoré som chcel vedieť, akože nakresliť čo najrýchlejšie.
vysvetľuje, že napríklad chýbajú tu tiene, hej, proste tá atmosféra toho dňa nie je úplne najlepšia. Ale potom tu mám zase scénky, kde som animoval takto západy slnka a atmosféru proste v tej rúmke a tu som sa toho extrémne veľa naučil. Proste ja potrebujem mať presne tú paletu, musím pracovať s tými farbami, musím pracovať s tým, že kde je zdroj svetla, kde majú byť tiene, ako sa tie tiene majú proste prejavovať na tej postavy. Toto mi reálne urobila, keď som mal breakdown asi uprostred robenia tejto animácie, lebo proste to už bolo na mňa hrozne moc, hrozne veľa vecí som tu musel robiť a tak ďalej, musel som to ešte aj stihnúť. Prišiel som o letné prázdniny celé a ja sa bojím, že stále keď po takejto veľkej animácii vydám nejakú menšiu animáciu, ktorá nemá až taký intenzívny príbeh alebo niečo, tak potom sa vám extrémne páči. To je prípad s touto animáciou. Toto je moja druhá najnovšia animácia, odhalenie na YouTube bola najväčšia chyba.